ahojte, zdravím vás z Pattaje a dneska si ukážeme nočný život na jednej z takých najbujnejších ulic, a to je Walking Street. Ja už som hneď nedaleko nej, toto je taká posledná križovatka pred ňou. Tu si môžete všimnúť, tu je Sultanov kebab, hore nejaké indické predstavenia tu robia, tak si tu reklamujú. A tu sú závodníci. Dobre, nie sú to závodníci, sú to normálna, obyčajná obyčajní ľudia, ktorí zrejme, a taxíky, ktoré vysadili ľudí na Beach Road a Walking Street. Uvidíme veľa divokého života, veľa farieb, svetel, veľa hudby, navštívim nejaké diskotéky. Uvidíme, čo sa im tam bude páčiť, možno aj pozvem nejakú babu na drink. Môžete porovnávať, že aké je to, aké nočný život je tu a aký nočný život je, sa pozerajú na mňa, otočujú Korejci. Aký nočný život je napríklad na Slovensku a ktorý je lepší a ktorý je divokejší a tak ďalej. Tu máme masážne salóny. Nemám tu stabilizáciu dobrú, lebo točiť celý čas budem točiť na mobil. Takže moja stabilizácia z GoPročky tu bude chýbať trošku, ale tak snáď budú zábery dobre. A tu už naľavo tamto a máte tu Walking Street. Tu máte klasickú MHDčku, ktorou sa už turisti premávajú. Tam má niekto nervy. Aha, sa idú byť. Korejci srandujú. Ja som si myslel, že sa idú byť. A veľa obchodov s trávou tu je. Naľavo máme kladivárky, ktoré už čakajú na svojich zákazníkov, aby mohli vyprieskať pár kladív. A množstvo korejských rodín môžete vidieť. To je, oni tu majú že vraj priamy let, preto ich je tu tak nespočetne veľa. Mnohí z vás zrejme ani, ja som to takedy ešte nevedel, že rozlišovať, že ktoré sú Korejky a ktoré Tajky, ale je to jednoduché. Korejky sú úplne svetlé, väčšinou sú aj vyššie a vyzerajú tak už viac, pozrite, vyzerajú, jak by som to povedal, tak už viac európskejšie, hej, aj tie ich tváre nie sú také, jak by som to povedal, no proste poznáte tie rozdiely, ako, no, toto sú všetko Korejci, Japonci a Číňania, ale viac menej asi iba Korejci. Tu je tá taká hlavná zákruta, kde sa točia auta, cez deň do nejakej 7 môžu ísť aj túto cez Walking Street a tu začína Walking Street. A poďme si ju rýchlo natočiť. Hop. Je to veľmi známa ulica v celom Tajsku. Ja sa budem snažiť hovoriť úplne čo najbližšie k mobilu, aby ma bolo počuť. A bude tu také boj o každý meter štvorcový, lebo strašne veľa ľudí a komunít. No. Naľavo začíname prvou diskotékou, je ináč asi 9 hodín. A toto neviem čo, asi nejaký populárny tajský spevák sem príde a bude spievať. Tu máte, podľa mňa toto vlastne nejaký Brit. Diskotéku, kde je živá hudba. A bude to veľmi ťažké pre mňa prehlučovať tú hlasnú hudbu všade. Tí Aziáti, ja to nechápem. Proste 100 decibelové hudby a viac hlasné. Rozmýšľam, že si pôjdem kúpiť niečo na pitie do 7-11. Tu máte hneď prvý obchod s trávou. A bude tu okrem nočných klubov, akože diskotékových, aj veľa gogobarov. Má je 7-11, to není zaujímavé. A jeden z prvých gogobarov už tuším začína túto napravo. Tie gogobary, nie, napokon toto je iba diskotéka nejaká. No, to vyzerá na nejaký nočný bar. Máte tam ponuku. Kibel pijú 580 batov. V živote som tam nebol zatiaľ. Máte tu množstvo poličných predavačov, čo vám v noci sa pokúšajú predať slnečné okuliare. Zase trávnatý obchod. Korejci. A naľavo máme čo? Napravo máme hudobný klub. Ďalší klub so živou hudbou. Hello. Naľavo Mamasan klub versus. Tak toto už vyzerá na no cameras. Toto už vyzerá, vidíte, aké tu ukazujú no cameras.
sme na ulici, takže ak chceš no kamera, tak chod do izby. Donútra sa schovať, dievča. A Skyfall, to je podľa toho tej bondovky. Babi, pozrite, ak sa schovávajú všetky. Tak nech ide do klubu, vidíte, oni aj vykrikuje na vás. Reštaurácie. Je to nepríjemné, ale oni robia prácu, za ktorú nie sú hrdí, tak nech nerobia, alebo nech nie sú na ulici. Takže takéto niekedy problémy tu treba riešiť a oni si myslia, že sú ešte v práve, lebo im to tam manažeri natlepili do hlav, mladé 20-ročné dievčatá. Máte tu pouličných kúzelníkov. Je tu z mestska mnohých vecí, ale títo pouliční kúzelníci, oni vždy naťahujú čas, aby čo najviac ľudí prišlo, aby potom, a na mne sa tu nechce kvôli tomu čakať, aby potom potom mohli čo najviac peniazy vyžebrať. Videl som tam nejakých policajtov v kúte, tak som sa trošku zasekol. Či nechcú niečo do mňa, tenke. Zas mi ponúkal človek, to by som musel vystrihnúť, dal mi normálny papier s náhutinami do ruky, nejaké nechutnosti. To je ping-pong show, no. Tu máme veľkú diskotéku, nočný bar. Ja by som vám aj ukázal tie nočné bary, ale tam ma vôbec není počuť, keď budem rozprávať. Takže je to veľmi zložité tam niečo vám hovoriť a aj ukazovať. Aha, ďalší kokobar. Oni sa striedajú tie baby, že buď vo vnútri stoja, alebo potom idú von. Aha, tu koľko ich tu máte. Pozrite, koľko dievčat tu stojí vonku. A všetky si zakrývajú ksichty. Oni si hneď zakričia, že aha, ten kameruje. A takto to tu prebieha. Stripterky sa hanbia za svoje povolania. Máte nočný klub nejaký? EDM klub? Hej. Ako ja hovorím, že keď sú oni, tak nech idú do klubov pracovať, ktoré majú zakúpené vlastné priestory a nenahádzajú sa na voľnej ulici. Využívajú tú voľnú ulicu, veľmi dobrú polohu, tak nech idú tam. Fahrenheit, ďalší kokobar. Babi, aha, to bude musieť vystrihnúť, ona mi na hodiny ukázala do záberu, kámo. To je to tá ping-pong show. Táto smrtka, tak to tu je dlhé roky, kámo. To tu je, neviem, už 5 rokov dozadu si pamätám prvýkrát, keď som tu bol, tak to tu bolo. Množstvo ľudí. To tu je čo, reštaurácia, jeba nejaký bar, korejky. Je to aj veľa bočných ulic, kde máte ďalšie kokobary, tie sú väčšinou lacnejšie, lebo sú viac z tej hlavnej ulici a menej ľudí tam ide. Ale je to tu proste drsné, no. Naposledy sme si prešli cez Soy 6. Teraz si poďme predstaviť Walking Street, teda počas večera. Ďalšia diskotéka. A hudba, ktorá mi porušuje copyrighty, vidíte. Tak nakoniec ja som ten, ja zase mi ukazuje na hodiny. Na hodiny mi ukazuje do kamery. Na schvál. A tak nakoniec ja som ten, čo som vlastne dočúbaný týmito klubmi, lebo oni púšťajú hudbu na ulicu a tam mi vlastne ja dostávam autorské práva. Takže oni zasahujú do práv ulice v podstate. Hudbou, hej. Lebo ja keď tam video na YouTube, tak mi vypisuje YouTube, že porušujem autorské práva a používam nie hudbu, na ktorú nemám licenciu. A tá hudba... A tu sú ďalšie baby. A teraz tu máme dobrý pohľad na Iron Club, Gogo Bar. To sú baby, ktoré tancujú vo vnútri v podniku a v podstate sa... Akože sú to aj kvázi kladivárky, ale také už drahé a môžete si ich zobrať domov. Ale tu máte ruský klub. Ako som už v minulom vlogu spomínal, iba Tajky a Rusky môžu pracovať v takýchto baroch. Rusy si vyjednali špeciálnu dohodu. A mám pocit, že sú tu aspoň 2 alebo 3 tieto ruské kluby. Možno ich je viac a ja som v ani jednom nikdy z nich nebol popravde. Lebo som dostal zlé informácie, že není to úplná poctivosť tam. Poviete vino a donesú vám fľašu
vína za 500 eur, hej, a hneď ju otvoria a chcú od vás 500 eur a takéto veci a že s nejakými účtami a nie je to moc čisté, čo som počul, no. Takže ja preto som tam ani nebol. Tu máme ďalší Apple Gogo Bar. Babi. Tu máme šiltovky. A rozmýšľam, jednu by som si chcel kúpiť, nejakú tú Bangkok, ale je moc taká vysvietená. Tamto vľavo rozmýšľam. Šiltovku som si vyskúšal, nesedela mi. Opäť babi. Tie babi, ktoré si zakrývajú tvár, by tam nemali čo pracovať. Mali by mať zakázané pracovať v tých baroch. No, tak poďme ďalej objavať túto ulicu. Vysvietené všetko, gogobary, košele si môžete kúpiť. Skútre tu asi uviazli, keďže už iba do 7 hodiny. Môžete skútrovať. Ja tu najskôr prebehnem túto celú ulicu a potom si pôjdeme, jak by som to povedal, pozrieť do nejakých nočných barov, no. Niekde skúsime skočiť. Lucifer. Music Cluby. To sme ukazovali si v minulom vlogu, ak som to zverejnil. A ešte sa to, bolo to tmavé, iba sa to pripravovalo. Zas mi na hodinky ukazuje do záberu. A ja neviem, jak to technicky odstraňovať, potom s tým je veľa práce. Takže nemám rád také veci. Máme ďalej od Lucifera. High Times, tam väčšinou hore nejaká baba tancuje. A tu už idú baby, už pozerajú na mňa. Už pozerajú na mňa. Takže držím kameru. Veľa ľudí tu má kamery a foťáky, takže... No, oni sa asi najviac boja vlogerov, len čo im hrozí od slovenských a českých vlogerov. Poveď si pozrieť tohto Lucifera v Solice. Ja nemusím tie živé hudby, ja radšej keď už nejaké bary. A tu máme Tantra Gogo. A to vám dám asi na iné, one, na iný záber. Pozrite, už sa budú schovávať všetky baby. Zase. Gogo bar na Gogo bare. V jednom Gogo bare môže robiť aj 40 bab naraz. Takže... Keď si uvedíme, koľko žien tu robí na tejto ulici, to je veľké množstvo. A na tejto ulici tí gogobarov robia najkrajšie ženy. Oni sú aj tak tematicky obliekané, tie ženy. Niekde sú oblečené ako letušky, niekde sú ako upratovačky, hej, pomocnice, ako napríklad tu. My sa posúvame ďalej po našej ulici, po Tantra Gogo Baru. Máte tu aj zase obchod s trávou, ale aj strelnicu. Môžete si zastrieľať. Ó, máme tu ďalšie one. To sa nedá... Aha, ja. Go inside. No video. Go inside the pub. This is a street, okay? Zase, že nevideo. Im povedali manažéri, že krište na tých, že nevideo. A to ja mám na háku. Oni chcú žiť z ulice, chcú mať príjmy vďaka tejto silno osídlenej ulici, tak nech one. Tak nech potom aj majú, berú aj tie stránky, ktoré sa im nepáčia. Nielen pozitíva, nech berú aj negatíva. A negatíva si oni vygenerovali v svojej hlave. Takže toto je môj najobľúbenejší pin-up. Akým Indovia ťahajú turistov, zákazníkov do svojho nočného klubu. Hrajú na bubny, hrajú hudba. Len oni to berú tak vo veľkom štýle, ja sa tam cítim čudne, hej. Proste všetci sú v oblekoch, hej, aj tí sekuritáci. A tu veľa ľudí není v oblekoch. Ja v šortkách sa tam normálne športový hanbím ísť. Lebo to moc vyzerá luxusne.
Ale do jedného indického klubu plánujem ísť, tak uvidíme, čo povedia. Pýtate, v koľkých baroch a týchto gogo baroch som vlastne vôbec bol za celý čas, tak bol som asi tak 10 možno max. Hej. Takže ak chcete nejaké odporúčanie, ja viem iba z tých 10 vám niečo odporúčiť. Ďalšia strelnica za 200 batov, alebo za 100 batov si môžete zastrieľať. A ďalšie gogo bary. Pred niektorými sú baby, pred niektorými ne. Tátu. Tu majú aj nejakých ľudí, ochrankárov. Toto je Peppermint Gogo Bar. A toto vyzerá na tajské dievčatá pred nami. A korejský bar. Korejské dievčatá si povedali, že si ich trošku zastrieľajú. Na strelnici. Dostala aj svoj terč. Takže keď si zastrieľate, aj svoj terč dostanete. My sa posúvame ďalej. Z toho vysvieteného reproduktora. Ono je to ťažké robiť veľa vecí naraz, komentovať, dávať pozor, kde šlapem, aby som do niekoho nenabúral, potom dávať pozor, kam mierí moja kamera a ešte hľadať niečo, o čom rozprávať. Tu máte ďalšie podniky, ale to sú skôr lady bojovia. Táto tu vysoká blondina, to je chlap, toto je tiež asi chlap. Tu je viac chlapov na kope, no. A tu je zmrzlinár turecký, ktoré robí figle všelijaké. Samozrejme elektrorozvod, alebo čo to je, merač nám tu zavádza. Tak poďme si pozrieť, ako obabre korejských turistov. A už idú triky. A tam je to hneď na prvýkrát, OK. Oni vám nechcú dať dlho zmrzlinu, lebo to je ich také, že triky robia, sranda. Opäť open air bar nejaký, ale taký obyčajný obchod. A tu sa dostávame Insomnie. Najväčšia asi diskotéka, najviac ospevovaná diskotéka vôbec na tejto ulici. Disco Club. A stiaľky by sa rád takto. Otvorená o 9. večer. Pozrieme si celú ulicu a pokúsim sa tam potom dostať. No a pôjdeme tam na nejaké jednotné piva. Sú tu ináč aj nejakí Slováci, s ktorými som si bol včera sadnúť? A možno aj oni pôjdu, ale oni hovorili, že nechcú byť moc na kamere. Tu máme nejaký rokový podnik so živou hudbou. Je tu, ja neviem, možno aj 10 podnikov so živou hudbou. A kde si musím dávať pozor na... Zas na hotiny mi ukazuje. Zas mi vtal ten papier do záberu. S nahými onými ženami. Že nech idem na tú show hore. Toto je obyčajná reštaurácia. Tu sme si natočili v inom vlogu. Ak si dobre pamätám. Tu môže byť aj veľa vreckárov. Musím dávať pozor na vrecku, lebo som si práve pred... to vyberal peniaze. Máte tu aj salón krásy. To vyzerá na ladyboya. Či vám čo tu za vyrovnajú vlasy, manikúru vám urobia za 350, vyrovnajú vlasy za 200, alebo vám urobia, zatočia vlasy za 250 až 500. A ďalšia korejská rodina, toto je čo? Živá hudba, len táto nejak má problém s naplnenosťou. Niekto tam nesedí.
ďalší shooting. Ja neviem, prečo dávajú opitým ľuďom, že aby si zastrieľali. Kámo, však niekto opitý, keď sa to nasere, vytrhne to tam niekomu z ruky a oni to nie sú skutočné náboje. Aha, tu máte, že Tony Nasha Club, tak to vyzerá zase na indickú diskotéku a vo vnútri to vyzerá dosť veľko. Alebo naša je tam, kde pôjdeme my teraz, to, lebo to tak vyzerá. Ja už som tam bol. Podľa mňa to je ono. Klub Panda. To je disco klub, no. Takže tu sú viac menej tie disco kluby. Veľmi rozsvietená reštaurácia. A tiež je tam tuším nejaký gitarista, živá hudba. Na druhej strane a tam už je pobreže, tam už je more. Hej, tam ten balkón a tak. Takže... Mne sa páčia tie svetla, ako baví ma to dosť. Tu je nejaká reštaurácia, tu si pamätám z minula, z pred roka, toto bolo tuším aj na jednom z mojich videí. Tu naľavo sa opäť niečo buduje, zrejme nejaká veľkolepá diskotéka. No a poďme ešte dojazdiť túto ulicu. Odbočíme ešte trošku do indickej štvrte. Si môžete urobiť tetovania. Jak sa to volá? Hena? Či jak? Rôzne obrázky. Jedlo si môžete dať. Mať chrobákov opäť. Škorpióny. Alebo túto cvrčky, alebo čo to je. Wow. Alebo žaby. Pečené žaby, kámo. Aj mini žaby, wow. 50 batov pražený insekt, čiže hmyz. No, toto je zase indická diskotéka a tam je ďalšia. Dojazdíme túto ulicu. Poďme pozrieť na indická diskotéka. Ďalší nočný klub, volá sa že Tunnel a zatiaľ nevidím, že by tam išlo nejak veľa ľudí, to sú naši bubeníci. No a chcel by som povedať, že ja už som bol podľa mňa na veľa miestach na svete a myslím si, že toto je jedna z najživších ulic, aké som kde videl. Niečo podobné som videl napríklad v Phukete na tzv. Banglaro, to je úplne niečo podobné, Patongu. A dovolím si povedať, že tam je to ešte možno trošičku väčšia Walking Street ako táto, len s tým rozdielom, že Walking Street v Patongu je asi jediná vec, akože čo sa týka nočného života. Takže ak sa ma pýtate, že či si vybrať Pattaya alebo Patong a Phuket, čo sa týka nočného života, tak určite je Pattaya, pretože Walking Street je iba jedna z mála veci a tohto nočného života Pattaya. No a tu už sú také kľudnejšie zóny. Sa dostávame, ale chcem pozrieť, že či, lebo som tu aj ja dlho nebol, ešte ma tu niečo neprekvapí. Tak vidíte, tu už máte takéto kľudnejšie nočné bary, kde si môžete sadnúť, pozerať na ulicu, na korejské dievčatá. Keď sa vám nejaká zapáči, tak chytiť za ruku, že pod so mňou. Pozývam ťa na drink alebo také niečo. Obeď predávači slnečných okuliarov v noci o 9. Čo je celkom zvláštne. A tu už je to také mŕtve. Thank you, volá ma do reštaurácie. Vyzerá dobre, ale nejako nemám záujem. Takže o chvíľu sa vrátime a pôjdem sa pozrieť do tej indickej štvrte, ako to tam žije. Tí Indovia, uvidíme, ak budú reagovať a chrániť si tú svoju štvrť. Vidíte, tam je opäť nejaký klub, že Laguna, Blow, tam vzadu. Čiže aj v takýchto schovaných uličkách tu nájdete veci. No a už je tu ticho, hej. Tu sa dostávame viac menej do prístavu. Odkiaľ sa viete dostať loďou, bar, nejaké veci.
a tu som raz robil video z tohto rezortu s bazénom. Som prekvapený, že tu je také mŕtve. Dobre, ideme späť do tej indickej štvrti. Nehal som sa nahovoriť na nejaké pivo, takže sme v nejakom, ja neviem čo to je, beach club, ale ponúkali mi to aj jedlo, aj akože na zafajčici. Máte tu bazén, výrivku a je to taký menší nočný bar na okraji tohto tu miesta. Takže, ale to pivo je dosť drahé, ako 160 bátov, jedno malé pivo. Takže dosť drahé. A je to tu akože pekné. Čiže keď sem prídete party a hovorili, že je teraz super slabá sezóna a lebo že nikdy nečakali takúto slabú sezónu. A ďalšia vec, že najviac to tu ožíva okolo 11. a iba 9 hodín, takže neviem. Tento podnik neviem, či ešte dlho vydrží s takouto, s takto malou ľuďmi. To bol ruský klub, celkom v pohode, ale má smol, že je tak na kraji, že je taký nevýrazný, že ho není tam dobre vidieť, má nejakých promotérov, ale to má každý. No v každom prípade my sa posúvame ďalej po ulici a ideme do indickej štvrte.